stále čistíte podlahy metličkou a lopatkou? Alebo zohnutý na rukách a na kolenách? Alebo musíte znovu použiť veľký ťažký vysávač? Zabudnite na to. George a Mary Beth sú tu s dômyselnou inováciou. Toto je Livington Deeper Sweeper, dobíjací akumulátorový čistič podláh. Bezdrôtový, ľahký, kompaktný a v dômyselnom trojuholníkovom dizajne. S ním môžete vyčistiť aj ten najúžší roh žiarivo čisto pre dokonalé 360-stupňové všestranné upratovanie. Všetku prácu urobí za vás. Koberce, tvrdé podlahy všetkého druhu, každé zákutie sa leskne. Len sa pozrite, špina a prach zmiznú. A tiež chlpy a vlasy. Aj omrvinky sú vyčistené bleskovo. Vlhké zvyšky jedla. Hotovo. A dokonca aj konfety na koberci sú úplne preč. Rovnako aj sklenené črepy sú odstránené v rekordnom čase. Tajomstvom je dômyselná technológia Tri-Brush. 3 samostatné vysokorýchlostné rotačné kefy po stranách všetko zametú. Bez ohľadu na to, ktorým smerom pohybujete čistiacou hlavicou, zachytia sa aj tie najmenšie nečistoty a nádobu na prach ľahko vyprázdnite s tlačením tlačidla. Livington Deeper Sweeper. Dnes sa zametá takto. Milujem svojho psa, ale jeho chlpy sú všade. Ale s Deeper Sweeperom môžem pozametať všetko už za niekoľko sekúnd. Potom ho odložím do komory a dokonca sám stojí. Za mňa perfektné. Už neupratujte. Nechajte upratovať s pomocou Deeper Sweeper. Objednajte hneď teraz, pretože dnes vám dávame neuveriteľnú ponuku, ktorá vám ušetrí veľa práce s upratovaním a tiež veľa peňazí. Kým som nemala Deeper Sweeper, musela som na upratovanie použiť vždy ťažký vysávač. Dostať sa s ním pod posteľ hrôza. S Deeper Sweeperom sa dostanem ku každej malej smietke pod posteľou mojej vnučky. Prach, omrvinky s keksíkou, nezáleží na tom, aké nečistoty sú na podlahe. S Deeper Sweeperom sa dostanem do každého rohu a do každej škáry. Deeper Sweeper robí všetku prácu za mňa.